Halelujá. Nech vás Boh všetkých veľmi mocne požehná. Ďakujeme za všetky dary, všetkú podporu, ktorú dávate. A kým budem kázať Božie slovo, môžete nájsť Jánove evanjelium, prvú kapitolu. Chcel by som vám predstaviť hlavne pre pánov túto staronovú knihu, ktorá sa volá Komunikácia, sex a peniaze. Takže samé vzrušujúce témy. Okrem tej prvej. Ale každému, kto ju ešte nemá, vrúcne odporúčam, aby ste si ju kúpili. Zohnali sme ju znovu na trhu, niekto to opäť vydal. Takže určite vám vrúcne odporúčam. Je to veľmi dobrá kniha. Veľmi silný dôraz dáva na charakter a na rôzne také silné oblasti, ktoré by muži mali mať. Takisto, ak niekto žije v manželstve alebo chystá sa na manželstvo, túto knihu by mal každý prečítať určite, popri tom, že číta Bibliu, takže vrúcne vám odporúčam. Dobre, halleluja. Dobre, poprosím vás, Jánove evanjelium, prvú kapitolu môžete nájsť. A keď som sa modlil, veľmi som hľadal, že akým smerom pôjdeme, čo je dobré, čím je dobré sa zaoberať kvôli tomu, že máme príležitosť, aby mali sme tri zhromaždenia. Takže tak sa ma dotkol Svätý Duch, aby hovorili sme, urobili sme takú prípravu na nárast, na rozšírenie úplne v každej oblasti. A viete, že keď niekto chce nabrať svaly, chce byť silnejší, tak je veľmi dôležité, aby aj jeho kostra bola na to pripravená, aby tá vnútorná stavba ľudského tela, aby bola pripravená na to, aby vedela uniesť svaly. A presne tak, keďže my veríme v rozšírenie, veríme v nárast a veríme v to, že už sme v mocnom hnutí Svätého Ducha, pretože na mnohých miestach ešte nie je úplne všade, ale na mnohých miestach už je vidieť, že mimoriadnym spôsobom Svätý Duch sa hýbe. Počuli ste aj Mirek napríklad, čo hovoril hneď včera, ale veľmi veľa takých silných, prekvapujúcich vecí sa deje vďaka pánovi a veríme, že bude to stále raz, bude to stále väčšie a väčšie a práve kvôli tomu ja chcem hovoriť dve zhromaždenia o charaktere, pretože charakter je tá kostra, na ktorú je možné, aby boli zamesené svaly a všetky možné ďalšie veci a pokiaľ by sme nemali silný charakter, neboli by sme silní v charaktere, tak potom hrozí to, že jednak pánové pomazanie a Božia moc, ktorú máme veľmi radi, za ktorú sa modlíme, aby bola prítomná v našich životoch, mohla by výjsť úplne na vnívoč, tak ako máme veľmi veľa príkladov aj v Božom slove, a o tom budeme hovoriť viacej zajtra. A máme veľmi veľa príkladov aj v histórii cirkvi, že keď aj Boh zostúpil či už na životy ľudí, alebo začal sa hýbať takým masívnejším spôsobom v cirkvi alebo v národoch, práve ten ľudský faktor, to je ten najslabší článok, ktorý v tom všetkom je. A keďže my veríme, že sme na začiatku Božieho hnutia, povedz, ja tomu verím, že sme na začiatku Božieho hnutia. Amen. Keďže tomu veríme, sme o tom úplne presvedčení, máme to svedectvo vo svojom duchu, práve preto je dôležité, aby popri tom, že tešíme sa z dobrých vecí, ktoré Boh pripravil, z tých, ktoré už aj vidíme, že sa dejú, a aj z tých, ktoré veríme, že Boh pripravil, kvôli tomu, aby sa to neskazilo a aby ovocie bolo trvalé, je veľmi dôležité, aby zaoberali sme sa tým práve, aby Božie dielo, napríklad už v začiatkoch, alebo aj počas toho, ako existuje, aby nebolo zastavené a aby nebolo zničené. A napríklad máme knihu Skutkov, ktorou sa nechcem teraz zaoberať, ani nebudeme v nej teraz listovať, ale krátko potom, ako zostúpil Svätý Duch a ešte iba v Jeruzaleme stále boli zhromaždení učeníci, ešte nenastalo prenasledovanie, takže sa nedostali ani do Samárie, ani do ďalších častí. Nezačalo sa šíriť ešte evanjelium ďalej, ale stále sa sústreďovalo iba okolo Jeruzalema a okolo na území Judska. Božie slovo hovorí, poznáte príklad,
príbeh Annáša a Zafíry a je to veľmi zaujímavé, že opäť ľudský faktor spôsobil to, alebo skoro spôsobil to, že mohol nastať kolaps Božieho diela a Božej práce, ktorú Boh začal. Preto na týchto dvoch ľudí prišiel taký veľmi radikálny súd, prišla taká veľmi radikálna rana na ich životy a práve kvôli tomu, že my chceme dlhodobo ísť v pôsobení Svätého Ducha a Božej moci, tak sa ma Svätý Duch dotkol, aby hovorili sme a položili sme dôraz na charakter. Samozrejme, že počas zhromaždení budú aj rôzne výzvy, tak ako budeme vnímať, že Svätý Duch sa medzi nami hýbe, ale cieľ je jeden, aby sme stavali pevný základ na to, aby skutočne to, že Boh sa začína hýbať, aby to mohlo aj ostať a aby to mohlo mať stále väčší a väčší a väčší nárast. Popri tom vám ešte poviem, že zbierky, ktoré budú na týchto zhromaždeniach, všetky použijeme pre misiu, pretože hľadáme to, aby aj technicky, aj duchovne, aj v charaktere, aj technicky, aby sme boli pripravení na Božie hnutie a zhromažďujeme zdroje a ich investujeme, aby sme nakúpili aparatúru a také mobilné pódium a všetky veci, ktoré k tomu patria, aby počas leta mohli sme na čo najviacej miest ísť a tam kázať evanjelium, kázať Božie slovo. Takže verím, že cirkev bude vidieť stále viacej aj na ulici. A keď som o tom hovoril s niektorými bratmi, ktorí sú, tak aj s Michalom Belkom, aj s Peťom Kubom, aj s rôznymi ďalšími bratmi, keď sme sa o tom rozprávali, tak stále viacej rozmýšľame o tom, ako je možné spraviť také dlhšie trvajúce kampane aj na uliciach, kde by skutočne cirkev mohla fungovať vonku. A práve na tie teplé mesiace sa pripravujeme, aby Boh nám dal na to milosť. Takže kvôli tomu zhromažďujeme tieto zdroje a momentálne niekde ešte okolo 30 000 je potreba, aby sme mohli kúpiť aj outdoorovú obrazovku, ktorú by sme mali a takisto ozvučenie a všetky tie veci, ktoré potrebujeme, aby nemuseli sme to stále brať z cirkvi, ale aby mohli sme mať samostatne takúto aparatúru, ktorú roky by sme vedeli používať. Takže pokiaľ sa vás Svätý Duch dotkne, môžete aj urobiť také rozhodnutie viery, že chcete štedrejším spôsobom podporiť túto službu a túto prácu, ktorú chystáme, pretože veríme, že polia sa už belejú a Boh pripravuje robotníkov na žatvu. Amen. A to znamená jednu vec, a síce, že tými robotníkmi musíme byť my. Amen. Povedz, robotníkom musím byť aj ja. Amen. A viete, že aj Pán Ježiš povedal, že kde bude váš poklad, tam bude aj vaše srdce. Preto máme možnosť už teraz v úvode roka každý kohokoľvek Svätý Duch pohne, aby sa tohto zúčastnil. Takže môžeme spraviť úplne jednoduchú vec. Môžeme urobiť, keď sa pozriete do uličiek, ktoré sú popri stenách, sú tam stoličky, sú tam papiere a keď sa vás Svätý Duch dotkne, tak môžete tam napísať nejakú sumu, aj dokedy by ste ju chceli investovať a nemusí, samozrejme, nikto sa nemusí cítiť ani nútený, ani v tlaku. Tak, ako Boh spontánne sa vás dotkne a príde na vaše životy, tak môžete toto spraviť. A ja verím, že skutočne Pán naplní aj túto potrebu, tak ako vždycky naplnil všetky naše potreby, aby sme mohli ísť ďalej a aby sme sa mohli rozširovať. Takže my stojíme v tom čase, kedy skutočne robíme veľmi silnú prípravu na to, aby Boh nás mohol použiť. A ja som o tom presvedčený, že aj cirkev musí tieto veci nejakým spôsobom vnútorne spracovať. Aj kresťania, my kresťania sa musíme na to nastaviť, pretože desiatky rokov sme fungovali tak, že najväčší dôraz, ktorý sme mali ako cirkev, bol na ten vnútorný život, na to, čo sa dialo vo vnútri v cirkvi a na to sme sa veľmi silne sústreďovali. A ja už možno posledné 2-3 roky cítil som to, mal som také svedectvo,
svedectvo vo svojom vnútri, že musí nastať určitá zmena a dá sa vidieť, že v týchto dňoch veľmi intenzívne Svätý Duch jedná so životmi ľudí, veľmi intenzívne sa Boh už začína pohybovať vo svete a stále sú veľmi pozitívne reakcie ľudí na evanjelium a vidíme, že ľudia reagujú, keď počujú Božie slovo a ten hlad stále viacej narastá medzi ľuďmi a práve preto my ako kresťania nemôžeme toto minúť, nemôžeme ostať s tým, aby sme boli stále sústredení iba sami na seba, na svoje vlastné potreby a na svoj vlastný život, ale je dôležité, aby sme mali tú mentalitu žatvy, ktorú mala napríklad aj Rút. A viete, že Rút urobila niekoľko krokov, najprv sa identifikovala s Božím ľudom a tam našla svoje miesto, bola to jej slobodná voľba, mohla, nemusela, vôbec nebola nútená, aby sa identifikovala s Božím ľudom a s Božím dielom, ale keď ju jej svokra presviečala, Naoma, keď ju presviečala, aby odišla preč, tak ona povedala, a ona hovorí, že neposielaj ma preč, ale tvoj Boh, tvoj ľud, môj ľud a úplne sa identifikovala s Božím ľudom a potom, keď bol čas žatvy, išla a aj keď nebola medzi tými hlavnými aktérmi, dostala sa až niekde do nejakého 3., 4., 5. sledu v tom všetkom, čo sa tam dialo, pretože bola len medzi tými ľuďmi najprv, ktorí iba paberkovali a zbierali tie zostatky sami pre seba a potom neskôr už sa dostala medzi tých, ktorí ale išli za tými žencami, za tými kombajnami, ktorí mali boli v prvých radách, potom neskôr postúpila dopredu a už išla za nimi a bola zapojená v žatve a tam v žatve Boh naplnil všetky jej potreby. Amen. A to je mentalita, ktorú skutočne ako kresťania a ako cirkev musíme získať, pretože počas minulých rokov veľmi veľa pozornosti sme sústreďovali hlavne sami na seba, na svoje vlastné potreby, na svoje vlastné životy, na to, ako zvýšiť ich kvalitu. A samozrejme, to je dobré. Ja nemám s tým žiaden problém. Je dôležité, aby kvalita nášho života stúpala. Ale popri tom je rovnako je dôležité, aby sme chápali, že ten nárast kvality života vôbec nemusí prichádzať alebo nutne neprichádza tým, že sme veľmi sústredení sami na seba a na svoje potreby, ale tým, že vieme sa stať ľuďmi, ktorí zasievajú samých seba do Božej práce a do Božieho diela. A skutočne ako kresťania túto mentalitu potrebujeme získať, takže dneska ideme pre toto položiť základ a ideme sa zaoberať Božím baránkom, Pánom Ježišom Kristom. Poprosím vás, v prvej kapitole, v Jánovom evanjeliu, nájdeme Božie slovo a budeme čítať od 29. verša a kúsok ďalej až do 36. Je to známy príbeh, vo všetkých štyroch evanjeliách nejakým spôsobom sa opakuje, v každom evanjeliu je prítomný s tým, že tu má určité špecifické veci, ktorými sa budeme zaoberať, takže prečítame z Jánovho evanjelia. A druhého dňa videl Ján Ježiša, že ide k nemu a povedal, hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. A toto je ten, o ktorom som ja povedal, za mnou ide muž, ktorý bol predo mnou, pretože bol pravší ako ja a ja som ho nepoznal, ale aby bol zjavený Izraelovi, preto som ja prišiel krstiac vodou. A Ján svedčil a hovoril, videl som ducha zostupujúceho z neba, ako čo by holubicu a zostal na ňom. A ja som ho nepoznal, ale ten, ktorý ma poslal krstiť vodou, ten mi povedal, na koho uvidíš zostupovať ducha, a že zostáva na ňom, to je ten, ktorý krstí svätým duchom a ohňom. A ja som videl a svedčil, že to je ten syn Boží. A nasledujúceho dňa zase stál Ján aj z jeho učeníkov dvaja a pozrúc na neho, na Ježiša, ktorý išiel pomimo riekol, hľa, baránok Boží. Amen. Povedz, hľa, baránok Boží. Amen. A príbeh je veľmi silný, pretože veľké tajomstvo týkajúce sa Boha je tu odkryté, pretože v tomto momente všetky tri Božie osoby naraz sa zjavili tu v tomto prirodzenom svete, zjavili sa tu v tomto prostredí, v ktorom aj my žijeme, aj keď nie na Slovensku, ale v Izraeli, ale zjavili sa v tomto prirodzenom svete. A vidíme, že bol tam prítomný otec, ktorý hovoril, hľa, toto je môj syn, v ktorom sa mi zaľúbilo. Bol tam prítomný Svätý Duch, ktorý v podobe holubice, ktorý zostúpil na Pána Ježiša a bol tam prítomný Boží syn, baránok Boží.
A z tohto príbehu vidíme veľmi dôležitú vec, a síce, že čo vystupuje do popredia v tomto príbehu je, že dve Božie osoby, ktoré sú veľmi úzko spojené s prebudením a s kresťanským životom, osoba Pána Ježiša Krista a osoba Svätého Ducha, každý, obidve tieto osoby sú tu zjavené nejakým spôsobom. Od Otca bolo počuť iba hlas, pretože vieme, že slovo nám o ňom hovorí, že Boha nikdy nikto nevidel, ale jednorodený Syn Boží, on nám zjavil. Všetko to, čo bolo potrebné, aby sme sa o ňom dozvedeli, on nám to zjavil a dal nám o tom zjavenie, dal nám o ňom poznanie, aby sme mohli poznať Otca. A tie dve charakteristiky, ktoré tu dostávame, ktoré nám dáva Božie slovo, hovorí, že Ježíš, jeho charakter a jeho najvnútornejšia prirodzenosť je tu zjavená, že on je baránok. A Svätý Boží duch, zase tretia božská osoba, ktorá je veľmi úzko spojená s Božím hnutím a s prebudením, je tu prítomná ako holubica. Je tu prítomný ako holubica a to je zase to, čo opäť ukazuje jeho charakter a ukazuje to na jeho najvnútornejšiu podstatu. A skutočne tento príbeh nám ukazuje, že je úzka spojitosť medzi holubicou a je úzka spojitosť medzi baránkom a vidíme aj to, že skutočne Svätý Duch, keď chcel prísť, práve preto, že prichádzal v tejto podobe holubice, nehľadal hocikoho, na koho by mohol zostúpiť, nehľadal hociakú osobu, ktorú by mohol nájsť, ale holubica výhradne hľadala baránka, na ktorom by mohla spočinúť. A to je obrovské zjavenie, je to obrovská pravda, pretože my milujeme Svätého Ducha, milujeme Božiu moc a hľadáme to, aby Svätý Duch čo najintenzívnejším spôsobom s nami jednal, aby sa nás dotýkal a aby skutočne zostúpil na naše životy. Ale je tu odkryté jedno obrovské tajomstvo a síce, že Svätý Duch nehľadá v prvom rade pozíciu. Nehľadá, keď hľadá nejakú osobu, na ktorú by prišiel, nezaujíma ho veľmi to, že kto sme v tom zmysle, že akú máme pozíciu. Nezaujíma ho až tak veľmi, ho nezaujíma to, na čom my veľakrát si veľmi veľa zakladáme, že ako nás vnímajú ľudia zvonku, ale skúmal tú vnútornú časť, skúmal charakter a skúmal to, v akom stave je srdce a hľadal ten charakter, ktorý bol skrytý, pretože Boží Syn, Pán Ježiš, bol prítomný ako normálny človek, bol prítomný ako normálny zrelý muž v dobrej kondícii, 30-tník, bol tam prítomný, v najlepšej mentálnej, fyzickej kondícii bol tam prítomný, takže zvonku nemal žiadne znaky baránka, ale jeho vnútorný charakter a vnútorná prirodzenosť skutočne vyžarovala to, že on je baránok Boží. A Svätý Duch, keď hľadá, na koho by zostúpil, keď, či už sa to týka cirkvi, alebo sa to týka životov jednotlivcov, alebo týka sa to nejakej menšej skupiny ľudí, alebo väčšej skupiny ľudí, alebo nejakej služby, vždycky to, čo ho najviac zaujíma, je, či nájde charakter a prirodzenosť baránka v životoch ľudí. A to je tá najvýraznejšia vec, ktorá mala by charakterizovať aj cirkev a aj kresťanov, ktorá by mala nás charakterizovať. A nie je to nejaká veľmi charizmatická záležitosť, pretože skutočne baránok, to, že Ježiš bol baránok Boží, to ukazovalo na jeho charakter. Samozrejme, on aj naplnil ten obsah veľkonočného baránka, ale v prvom rade v tejto časti je reč o tom charaktere, ktorý Ježiš má. A pre nás, keďže Boh nás chce použiť v žatve a my chceme byť súčasťou žatvy a chceme, aby Boh mocne skrze nás jednal, jedna z obrovských dôležitých vecí je, aby sme sa zaoberali tým, ako môže byť vybudovaný tento charakter baránka aj v tebe, aj vo mne. Amen. A prosím ťa, zdvihni jednu ruku a spolu so mnou povedz, v mene Ježiš, ja dovolujem Bohu, aby so mnou jednal, aby vo mne vyformoval charakter baránka Božieho Ježiša Krista. Amen. A už keď o tom hovorím, môžeme chvíľu sa pri tom zdržať, nie veľmi dlho, ale chvíľu môžeme tomu dať nejaký čas a môžeme povedať, čo z Biblie vieme povedať o baránkovi.
máme tri nejaké charakteristiky, ktoré by sme vedeli povedať o baránkovi. A viete, že baránok musel byť jednoročný a musel byť bez vady. A jednoročný baránok, to ešte nie je starý barán, dobre, ale je to skutočne ešte baránok, pretože starý barán už je klavý, je tvrdohlavý a tak ďalej, ale musel to byť baránok bez vady a jeho prirodzenosť mal niekoľko znakov, odzrkadľovala. Za prvé, baránok odzrkadľoval čistotu. Pretože poukazuje to na veľkonočného baránka, na obetné zviera a viete, že ovce, keď sa pasú a žijú v tých stádach, tak nemajú veľmi čistú vlnu, ale predtým, ako ich priniesli ako boli prinesené na oltár, tam, kde bolo jazero Betesda, to bolo miesto, kde levíti umývali ovce a keď ich priniesli na oltár, tak boli čisté, žiarivé, úplne bez akejkoľvek vady, bez akejkoľvek poškvrny. Nemali ten špinavý kožuch na sebe, nemali ten chvost, na ktorom sú nalepené rôzne sekréty a tak ďalej, ale skutočne prichádzali úplne čistí, bez vady, voňaví, krásni, pripravení pre Hospodina, pretože pre Boha by nebolo možné obetovať čokoľvek, čo by bolo nečisté. Teda jedna vec, ktorú vieme spojiť s charakterom baránka, je čistota. Amen. To je prvá vec, ktorá nám ukazuje na baránka a na jeho prírodzenosť. Druhá časť, ktorú nám Božie slovo zjavuje, viete, že Ježiš tiež bol bez vady, nebol nikdy poškvrnený hriechom, keď je reč o prírodzenosti baránka, o tej vnútornej prírodzenosti, neniesol ani dedičný hriech, nikdy nespravil nejaký hriech, nikdy neklesol v slove, nikdy neklesol v nejakej oblasti, bol úplne dokonalý a bol absolútne čistý. Druhá oblasť, ktorú si vieme predstaviť, je, s ktorou sa toto spája, je krotkosť, pretože mladý baránok ešte nemá v sebe tú výbušnú, agresívnu silu. Preto Božie slovo hovorí, že musel to byť úplne mladý baránok, krásny, čistý, bez vady, dokonalý. A tretia vec, ktorá je s týmto spojená, to je život obetovaný na oltári, život obetovaný Pánovi. To sú tri charakteristiky, ktoré vieme spojiť s baránkom. Teda čistota, obetovaný život a druhá vec, čo som hovoril, krotkosť, presne. Druhá vec, krotkosť. Čistota, krotkosť a obetovaný život. Vedľa toho máme holubicu a to je opäť, je to veľmi podobné a niektoré veci sú niektoré tie časti charakteru, ktorý vieme spojiť s holubicou, pretože Svätý Duch nie je holubica. To chápeme. Svätý Duch iba zostúpil v podobe holubice, ale Svätý Duch nie je holubica. Takisto ako Boží syn prišiel v telesnej forme, zobral na seba prirodzenosť človeka, ale zároveň mal aj prirodzenosť Božiu, aj keď ju nebolo vidno, ale bol dokonalý človek a dokonalý Boh a tú božskú prirodzenosť nebolo vidno. Presne tak aj Svätý Duch, aj keď zostúpil v podobe holubice, aj keď on nezobral na seba prirodzenosť holubice, tú prirodzenosť toho zvieraťa, iba v tej forme zostúpil, ale predsa tá forma niečo odzrkadľovala. Niečom nám hovorila, čo keď je reč o tejto holubici. A zase nepredstavme si tieto mäské holuby, ktoré sú tu na, pretože aj holub bolo obetné zviera, ktoré obetovali na oltári. Napríklad spomente si, panna Mária, keď sa očisťovala a priniesli predstaviť pána Ježiša, priniesli ho predstaviť do chrámu, po 30 dňoch očisťovania priniesli dve hrdličky alebo dve holubatá, priniesli, aby ich obetovali, lebo podľa zákona, keď sa narodil prvorodený syn, mali obetovať buď to baránka, pokiaľ bola rodina zámožnejšia, a pokiaľ si to nemohli dovoliť, obetovať baránka, tak priniesli dve holúbata, priniesli a tie obetovali. A znovu tie zvieratá museli byť očistené a tak ďalej, nemohli byť špinavé, ale úplne ich očistili a prišli úplne čisté, krásne, voňavé, opäť, nie síce od rôznych chemikálií, od mydla a od ďalších vecí, ale proste úplne také čisté, v dokonalom stave boli prinesené a holúbica znovu nám zjavuje nejaké charakterové rysy. Opäť je to čistota,
je to jemnosť a plachosť a svetosť. To sú tri veci, ktoré by sme vedeli spojiť s holubicou a niektoré vidíte, že sa prekrývajú s tou prirodzenosťou baránka. A čo Ján Krstiteľ povedal v tomto príbehu, hovorí, čo bolo veľmi dôležité, povedal, že videl som Svätého Ducha ako holubicu zostúpiť na pána Ježiša a aj zostal na ňom. Pretože my veľakrát to môžeme vidieť aj na bohoslužbách, veľakrát sme to zažili a tak ďalej. Sami môžete vidieť, že veľakrát Boh sa nás dotkne a vie zostúpiť na naše životy. Vieme sa dostať do Božieho hnutia, vieme mať rôzne skúsenosti so Svätým Duchom, s Božou prítomnosťou. Ale čo je najdôležitejšia vec, čo tu hovorí Božie slovo je, že vtedy to Božie navštívenie naplní svoj zmysel a svoj cieľ. Nie len vtedy, keď dostávame ten dotyk, ale keď Boží duch vie na nás aj zostať. Amen. Amen. Povedz, Svätý Duch na mne aj zostane. Amen. A to je jedna, to je ale kus výzva, pretože viete, ako to je, že ja neviem, na bohoslužbe, keď je služba skladania rúk, alebo niekedy aj spontánne zostúpi Svätý Duch a vieme intenzívne byť dotknutý Bohom, ale keď prídeme domov, keď človek príde domov, veľmi ľahko sa toto stratí. Sú ľudia, ktorí je možné, že ešte tu sú iba na parkovisku alebo iba odchádzajú zo zboru a už Božia prítomnosť od nich odchádza a už znovu sa zaoberajú iba sami sebou, svojim vlastným životom a rôznymi svetskými vecami. Takže Božia prítomnosť nedostáva priestor na to, aby hlbšie ovplyvnila naše životy, aby vykonala to vnútorné dielo a pritom cieľ je, aby keď Svätý Duch na nás zostúpil, aby na nás aj zostával. Kedysi sme o tom zvykli hovoriť, že aby pánové pomazanie sa aj upokojilo na nás, takisto keď zostupuje do cirkvi, zostupuje na bohoslúžby, aby tam aj ostalo, aby stále sme nemuseli začínať z toho bodu nula, ale aby sme mohli mať nárast, pretože viete, že aj v Božej moci, v Božej prítomnosti a v pomazaní je možné vyrásť. Amen. A aby stále sme sa nevracali do toho istého bodu a nezačínali sme v tom istom bode, k tomu Božie slovo nám zjavuje, že kľúčom je práve to, aby sme dovolili, aby tá vnútorná prirodzenosť, tento charakter baránka, aby bol nás vybudovaný, aby bol vybudovaný aj v tebe a aby bol vybudovaný aj vo mne. Halelujá. Takže vidíme, že obidve tieto prirodzenosti, ani jedna z nich nie je násilná, ani jedna z nich nie je bojujúca, ale sú mieromilovné. Aj baránok, a takisto aj holubica majú v sebe túto prirodzenosť. Nie sú agresívne, nie sú násilné, nie sú to bojovné zvieratá, ale sú to skutočne také poddajné tvory, mierumilovné tvory, ktoré nevyhľadávajú nejakú agresivitu. Napríklad malé ovce, alebo aj malí baránkovia, to je ako malý pes, keď ste videli niekedy štenia, alebo mali ste štenia, trošku to pripomína malé dieťa, nechcem samozrejme o tom hovoriť, ale sú veľmi prítulní, prichádzajú proste, tisnú sa do blízkosti ľudí a s obrovskou dôverou proste vyhľadávajú ten osobný kontakt. Už starý barán, ten je úplne iný a veľakrát je agresívny, útočí a tak ďalej, ale baránok má úplne inú prirodzenosť. Úplne niečo iné v ňom je. A priatelia, skutočne toto si potrebujeme uvedomiť aj v súvislosti s prebudením, v súvislosti s požehnaniami, v súvislosti s Božím dielom. Lebo predstav si, že skutočne veľmi veľakrát v živote Boh nám už dal príležitosť v rôznych oblastiach. Veľakrát sme zažili to, že Boh napríklad vypočul modlitbu a určité veci sa dali do pohybu, ale trvalo to iba krátky čas, nevedelo to obsiahnuť, naplniť ten potenciál a ten cieľ, ktorý to malo, iba na určitý krátky čas, ako keby vedel ostať Boží dotyk na ľudskom živote a potom sa stratil, alebo požehnanie, či už aj materiálne, alebo v akejkoľvek oblasti, alebo aj v oblasti zdravia, že na chvíľu sa človeku môže uľaviť a potom môžu sa vrátiť tie problémy, ktoré mal. A jedna časť je, že určite treba stáť aj voči diablovi, treba odmietnúť jeho klamstvo ohľadne všetkých symptómov, ale problém môže byť aj v tom, v tej prirodzenosti, v tom vnútornom charakteru,
charaktere a práve preto týmito vecami je dôležité, aby sme sa zaoberali. A keďže máme prvé zhromaždenie, chcel som spraviť takúto hlbokú orbu teraz, aby Božie slovo hlboko sa mohlo zarezať do nášho srdca, aby tam mohlo veľmi silne pracovať, aby mohlo urobiť veľmi silnú prácu. A rád by som prehlásil jednu veľmi dôležitú vec, a síce, že my absolútne veríme v Božiu moc. Ale Božia moc nie je to jediné, o čo ide v kresťanskom živote. My veríme v Božiu moc absolútnym spôsobom. Vy aj mňa poznáte a viete, že my absolútne veríme v to, veríme v pomazanie, modlíme sa za to, slúžime v pomazaní, hľadáme to, aby čo najintenzívnejším spôsobom Božia moc sa skrze nás prejavovala. Ale pravda je taká, že v kresťanskom živote nejde len o Božiu moc. Ale rovnako, tak ako ide o Božiu moc, je dôležité, aby to bolo vyvážené aj tým, že musí byť vybudovaný charakter, pretože musí byť vybudovaná tá základňa, musí byť vybudovaný základ preto, aby Svätý Duch mohol niekde zostúpiť. Aby bol vybudovaný ten bod kontaktu, kde Boh môže prísť a môže ostať, kde sa môže upokojiť a udomácniť tak, aby už nikdy nemusel odísť a jeho požehnanie, aby mohlo rásť a aby sa mohlo rozvíjať a aby mohlo rásť viac a viac a viac a viac. Amen. Tak, ako nám to Richard povedal. Presne tak. Halenúja. V druhej polovici februára zase príde, vďaka Bohu. Takže opäť sme zvedaví, čo prinesie. OK. Halleluja. Takže máme tento obraz. Teraz sa môžeme posunúť trošku ďalej. Niečo sme si povedali o baránkovi a o holubici. A môžeme sa posunúť niekde ďalej, pretože ja osobne verím a myslím si, že aj vy mnohí tomu veríte, že ten prichádzajúci pohyb, ktorý Boh prichádza, a verím tomu na základe skutočne rôznych vecí, aj na základe Božieho slova, aj na základe proroctiev, aj keď nie sme nejakí mystici, ale nechcem znovu o tom hovoriť, aj v minulých bohoslužbách som vravel o tom, ako Richard viackrát po sebe zdôraznil to, keď hovoril o kopách, o náraste, o tom, že Boh nám dá viac a viac a viac, a takisto Henry, keď hovoril o 7 rokoch žatvy, a skutočne vyzerá to tak, že tieto slova, že to boli skutočne proroctvá prinesené z neba od Boha, aj keď neboli podané tak ako proroctvo, ako veľakrát to kresťania chápu, ale boli prehlásené v moci, v autorite, v pomazaní Svätého Ducha. Zvlášť keď Richard hovoril o kopách, tu na to bolo v Martine, ani nemali sme to nahraté, vtedy sme to ani nenahrali, bolo to chvíľu potom, ako sme sa presťahovali, nemali sme ešte kamery dobre naštelované a tak ďalej a nemali sme z toho záznam, ale vtedy, ak niekedy som vedel určite povedať, že bolo prorocké pomazanie prítomné na zhromaždení, tak to bolo práve vtedy, keď tu bol Richard a hovoril o kopách. Niektorí ste tu boli, ale tu bola veľmi zvláštna atmosféra vtedy, veľmi mocným spôsobom sa Svätý Duch pohyboval a bolo to skutočne veľmi intenzívne. A tie veci, ktoré prehlásil, tak skutočne verím, že pochádzali od Boha a že to bolo z inšpirácie Svätého Ducha, že hovoril Božie pravdy a Božie slova. Takže ja verím a myslím si, že aj vy mnohí o tom veríte tomu, že to hnutie, ktoré prichádza, to je skutočne tá žatva, ktorá prichádza pred druhým príchodom Pána Ježiša Krista. Pretože vidíme, ako sa formuje svet a ako veľmi sa uberá svet nejakým smerom. A je to veľmi zaujímavé, že prečo Boh si vyvolil práve túto časť sveta. Je to úplne zaujímavé, ale napríklad západná Európa mala čas navštívenia. Po druhej svetovej vojne veľmi intenzívnym spôsobom prebiehali evangelizácie a tí najznámejší Boží mužovia prichádzali a slúžili v západnej Európe aj pred druhou svetovou vojnou, aj po druhej svetovej vojne. Ale tu, do tohto regiónu, ktorý bol zasiahnutý komunizmom a socializmom, tu Božie hnutie nevedelo takým spôsobom prísť, nevedelo sa prelomiť, pretože všetko bolo príliš kontrolované a aj keď existovali skupiny kresťanov, ktorí skutočne boli znovuzrodené, boli naplnené Svätým Duchom, nemali možnosť vyrásť a slobodne v masových meritkách kázať evanjelium tak, ako to môžeme robiť dneska my.
Nemohli ísť napríklad na ulicu, keď by aj existoval internet, aj keď neexistoval, nemohli by len tak používať tieto médiá, ale bol by kontrolovaný, cenzurovaný internet, tak ako majú v Číne alebo na rôznych častiach sveta, v rôznych častiach sveta. Napríklad TikTok, sieť, myslím, že vymysleli v Číne, ale Číňania ho nemôžu ani používať. V Číne je úplne cenzurovaný internet a môže tam byť iba vládna propaganda a veci, ktoré idú v súlade s vládnou propagandou. Že to nie je slobodné médium v Číne. A presne tak by to vyzeralo aj tu, keď by aj existoval internet. Takže nebolo možné šíriť evanjelium takým masovým spôsobom. A dneska máme skutočne túto možnosť, máme túto slobodu. A vyzerá, že Boh nám skutočne aj otvára dvere, aby túto slobodu sme vedeli využiť. Amen. Aby sme to vedeli využiť na Božiu slávu. Takže práve preto chcel by som teraz trošku vašu pozornosť preniesť na knihu Zjavenia, pretože kniha Zjavenia je kniha, ktorá je na konci Božieho slova a viete, že hovorí o udalostiach toho záveru vyvrcholenia veku. Máme tam ešte zachované obdobie cirkvi, lebo je tam odkaz siedmým zborom, ale iba v úvodných prvých troch kapitolách a už v štvrtej kapitole pozornosť sa prenáša niekde inde. A je veľmi zaujímavá vec, že zvlášť kniha Zjavenia kladie obrovský dôraz na baránka, pretože stále, keď čítaš Zjavenie, stále tam vystupuje baránok. Ježiš tam vystupuje ako baránok. Stále znovu a znovu je nazvaný baránkom a kniha Zjavenia znovu ukazuje, tak ako aj Ján vo svojom evanjeliu, kniha Zjavenia znovu ukazuje Ježiša ako baránka. A máme tam jeden ale protiklad voči baránkovi, pretože kniha Zjavenia ako protiklad voči baránkovi a aj ukazuje ten konflikt a ten boj, v ktorom vieme, vďaka Bohu, že baránok je absolútnym víťazom, ale hovorí, že proti baránkovi stojí šelma. A to satanské kráľovstvo, ktorého hlavným predstaviteľom bude Antikrist, skutočne je nazvané šelmou, jeho kráľovstvo je nazvané šelmou a takisto aj on je nazvaný šelmou, aj on má túto dravú prírodzenosť v sebe a preto je dôležité o tom hovoriť, pretože skutočne aj my žijeme v takom období a cirkev z toho nie je vyňatá. Toto je možné vidieť, že tento boj už prebieha veľmi agresívnym spôsobom prebieha vo svete a aj v cirkvi toto je prítomné a dá sa vidieť, že skutočne práve preto, že sa blíži deň Ježišovho príchodu a čas sa pohybuje veľmi rýchlo dopredu, práve preto dá sa vidieť, že prebieha tento veľmi intenzívny konflikt a prebieha taký zápas, také zápasenie medzi týmito dvomi kráľovstvami a medzi dvomi osobami a síce medzi baránkom a medzi šelmou. Kniha Zjavenia, obidva tieto výrazy používa desiatky krát. Baránok asi 28 krát je spomenutý a šelma 34 alebo 36 krát nachádza sa v knihe Zjavenia. Úplne detailne som to nepočítal, ale zhruba niekde takto je to číslo prítomné, keď sa na to pozrieš v Božom slove. A je skutočne tieto dve zvieratá sú dané do protikladu. A vidíme v knihe Zjavenia, že tá iniciatíva je na strane baránka a my vieme, že on zvíťazil, víťazí a bude víťazom až do konca. Amen. Ale vieme, že aj keď baránok zvíťazil a víťazí a bude až do konca, bude prítomný, bude víťazom a jeho víťazstvo nie je ničím ohroziteľné, aj tak vidíme, že šelma sa vspierala a bojovala proti baránkovi do poslednej možnej chvíle, až kým Božie slovo hovorí, že zjavil sa jazdec na bielom koni a spolu s ním išli nebeské zástupy a prišiel anjel, zobral šelmu aj falošného proroka a hodil ich do mora zabudnutia. Predtým je súd nad neviestkou a nad Babylonom a vidíme, že to je to vyvrcholenie, lebo tam prebiehal tento boj. Ale čo je pre nás dôležité, čo sa týka nás ako kresťanov, s čím sa my musíme zaoberať a na čo musíme dávať obrovský pozor, je práve to, že cirkev z tohto boja nie je vynechaná.
kresťania z tohto boja nie sú vynechaní, a to nie len v tom zmysle, že cítili by sme ten tlak antikristovho ducha, ktorý skutočne je prítomný v spoločnosti skrze liberálnych rôznych ideológov a skrze médiá, skrze ten tlak na LGBTI agendu a skrze všetky možné tieto veci, skrze politické systémy, politickú agendu a tak ďalej, propagandu. Cez všetky tieto veci dá sa cítiť, že antikristovský duch je prítomný vo svete. Ale musíme vidieť ešte jednu vec, a síce, že diabol nie je hlúpy, on je pomerne múdry, aj keď Ježiš mu rozšiapol hlavu, ale stále má ešte niečo z múdrosti v sebe, pretože je Božím stvorením, bol plný múdrosti a krásy od počiatku a niečo z tohto v ňom ešte ostalo. A on veľmi dobre vie, že medzi Božím ľudom je dôležité vytvoriť tú tzv. Piatú kolónu skrytú, ktorá by operovala vo vnútri. Ktorá by operovala vo vnútri, ktorá by operovala nielen aj vo vnútri v cirkvi, v zboroch, v službách a tak ďalej, ale ktorá by operovala vo vnútri aj každého jedného človeka. A viete, že od Adamovho pádu do hriechu, od Adamovho pádu, tento boj je veľmi intenzívny, pretože na počiatku my, alebo nie my, ale Adam a Eva boli stvorení na Boží obraz. Adam úplne niesol obraz Otca. Vieme, že Eva bola stvorená, bola zobratá z Adama a Boh vyformoval Evu. Aj ona niesla Boží obraz, ale už v nej bolo niečo z Adama, ale Adam ešte vtedy bol v svetom v neporušenom stave. Ale vidíme, že po páde do hriechu stalo sa to, že tá prirodzenosť, ktorú Boh vložil do Adama, úplne sa zmenila a bola skazená. A vidíme boj aj hneď po páde do hriechu, vidíme, že začali sa vyvíjať dve línie. Jedna bola tá Kainovská línia a jedna bola Abelovská línia. A Abel, ten sa držal bohabojnosti a chcel slúžiť živému Bohu, ale Kain, ten sa úplne pustil tou cestou šelmy, pustil sa tou cestou zvrátenosti, skazenosti a tej prevrátenosti, ktorú priniesol práve Adamov pád do sveta. A tento kainovský duch, tento boj medzi tým abelovským a kainovským duchom stále prebieha vo vnútri v ľuďoch. Prebieha aj v kresťanoch. Prebieha v každom jednom, pretože je to zvláštne, ale od Adamovho pádu do hriechu v každom z nás je prítomný kus šelmy. Aj v tebe, aj vo mne. V každom jednom človeku je toto prítomné. Pretože aj po znovuzrodení Božie slovo hovorí, že my máme starého človeka, síce je ukrižovaný, ale to, aby bol ukrižovaný, na to musíme každý deň niesť Ježišov kríž. Amen. Povedz, ja berem Ježišov kríž. Každý jeden deň. Aby šelma vo mne bola ukrižovaná. Amen. A tie prejavy šelmy, tie sú úplne iné, pretože šelma je obrovský bojovné zviera, ktoré ide, lúpi, zabíja, ničí, utláča a tak ďalej, spôsobuje tieto veci. A je to tá prirodzenosť. A viete, že v každom človeku je túžba panovať, dominovať, ovládať. A kus to pochádza ešte od Boha, pretože pôvodne Boh toto vložil do Adama a Evy, ale nie týmto zvráteným spôsobom, ale im povedal, že chodte a podmante si zem a rozšírte záhradu a mali kráľovať, mali vládnuť. Ale to bolo svätým spôsobom, pretože tento princíp vlády nemal byť založený na útlaku, nemal byť založený na tom, aby kohokoľvek utláčali, jedine diabla. To je treba utláčať, pretože jemu netreba dať žiadne miesto. Ale nie, aby medzi ľuďmi, napríklad medzi Adamom a Evou, aby fungoval ten boj, že v skutočnosti kto bude vládnuť. Lebo v človeku vždycky je to prítomné, že kto získa vedúcu pozíciu a väčšinou ten, ktorý väčšou silou vie toto pretlačiť. Či už fyzickou, psychickou alebo nejakou väčšou silou vie presadiť sám seba, ten väčšinou získa vládu. Alebo potom je tu iná možnosť a síce, že dá sa panovať na základe autority, pretože autorita v Božom slove má veľmi dôležité miesto. Teraz nehovoríme o autorite mena Ježíš, ale na základe toho, ako Boh rozloží hierarchiu a vtedy
keď v človeku nie je tá prítomnosť šelmy, tak vie toto prijať a vie tú svoju pozíciu nájsť a vie sa stať úspešným na tej pozícii, na ktorej je, bez toho, že by potreboval útočiť, ovládať, panovať, kontrolovať, utískať a na silu ukradnúť čo najviac sám pre seba. A toto je prirodzenosť baránka, ktorú Boh chce vybudovať, ktorá je úplne v protiklade s touto prirodzenosťou. A v Adamovi a Eve toto bolo prítomné, pretože Boh to do nich vložil, ale tieto schopnosti v nich boli posvetené a svätým spôsobom ich mali používať a hlavným cieľom skutočne malo by to, aby vytlačili vzburu voči Bohu, aby ju vytlačili zo sveta, aby Adam a Eva vytlačili tú vzburu, ktorú Satan priniesol z celej zeme a aby celá zem dostala sa pod vládu živého Boha skrze Adama a Evu. Ale vidíme, že po páde do hriechu síce táto túžba ostala v každom jednom človeku, ostala úplne v každom a ja nepoznám človeka, pokiaľ nemal nejakým spôsobom demagogicky zničenú mysel a osobnosť nejakou demagógiou. Nepoznám človeka, ktorý by nechcel byť úspešný, napríklad. Pretože to nič nemá s tým spoločné, že my máme túžbu po úspechu. Tu nie je reč nutne o tom, že v človeku je prítomná šelma, keď niekto je prítomný, keď má túžbu po úspechu. Pretože každý človek chce byť úspešný. Každý človek chce byť úspešný. A je to úplne prirodzené a tá túžba rozširovať hranice, prekonávať samého seba, prekonávať svoje hranice, rozširovať ich a stále ísť ďalej, tá je prítomná v človeku. A je to úplne v poriadku, ale je dôležité, aby bola prítomná práve tým posveteným spôsobom. Pretože skrze pád do hriechu diabol práve tieto schopnosti zobral a vidíme to najlepšie na Kainovi, ktorý utískal svoje okolie. Vidíme to na celom babylonskom systéme, ktorý bol založený na dominancii, ovládaní, kontrole, útisku a tak ďalej. Ale vidíme to, keď ideme presne tento istý princíp a duch sa dá vidieť v rodinách, v manželstvách, dá sa vidieť vo vzťahoch medzi ľuďmi, dá sa vidieť na pracoviskách, dá sa vidieť v obchodných vzťahoch, dá sa vidieť v každej oblasti spoločnosti, ako sa pozrieš. Dá sa vidieť dokonca medzi súrodencami, už keď sú malí. Dá sa vidieť, že je medzi nimi určitá rivalita, sú medzi nimi proste to, že bojujú o svoje miesto na svete a o tom, kto bude mať väčšiu dominanciu a tak ďalej. Bojujú, pretože každý človek hľadá svoje miesto. A musím vám povedať, že je aj diabolská forma a na tú si treba dať veľmi pozor. V tejto túžbe byť úspešný vie byť ale aj diabolská forma a preto o tom je dôležité hovoriť, pretože práve na týchto veciach by mohlo stroskotať prebudenie a hnutie Svätého Ducha a hnutie Božej moci. Pretože samozrejme Božie slovo nás motivuje po úspechu a pokiaľ niekto ale neovládol tú šelmu a neukrižoval tú šelmu vo svojom vnútri, ktorá tam je, tá prírodzenosť šelmy, to je tá padlá adamovská prírodzenosť, od ktorej nás Ježiš prišiel oslobodiť, tak je presne táto túžba aj po dobrých veciach, aj po svätých veciach, poviem vám, aj po veciach, ako je služba a po rôznych iných veciach človek môže túžiť aj touto skazenou prírodzenosťou, aj dobré veci môže chcieť naplniť touto zlou prírodzenosťou, ktorá v sebe nesie presne toto. Ovládanie, kontrolu, dominovanie, panovanie, to sú presne tie formy, o ktorých je treba hovoriť, pretože v cirkvi Božie slovo hovorí, že práve tieto veci sa vedia stať prekážkou pre prebudenie a pre Božie dielo. Napríklad, keď je reč o Anášovi a Zafíre, veľmi veľa kresťanov tento príbeh nechápe, že o čo tam vlastne išlo. A v skutočnosti išlo presne o toto, ako získať nejakú pozíciu, ako presadiť svoju túžbu a svoju vôľu, pretože ak to nečítate v súvislosti s koncom predchádzajúcej kapitony, kde je reč o tom, že bol jeden brat, ktorý sa volal Jozef, bol to Levita s rodom z Cypru, ktorý dostal meno Barnabáš, ktorý mal nejaký majetok a predal ho a priniesol peniaze k nohám apoštolov a na ňom už predtým ale bolo povolanie a všetci videli, že Boh je na ňom a keď spravil tento skutok viery, pomazanie tak sa oslobodilo na jeho živote, že dostal sa do blízkosti apoštolov, pretože tak ho Svätý Duch vyzdvihol.
A keď to videli Annáš a Zafíra, mysleli si, že týmto spôsobom presadia samých seba v rámci určitých spoločenských vzťahov v cirkvi, v rámci možností vplyvu, pretože cirkev bola veľká, teda oni hľadali pozíciu, hľadali vplyv, hľadali o to, aby aj oni boli niekto a dostali sa medzi tzv. Smotánku, aj keď ja neverím, že v cirkvi toto existuje, nejaká smotánka, lebo v cirkvi existujú bratia a sestry. Amen. Povedz, v cirkvi sú bratia a sestry. Amen. Ale oni mysleli si, že keď urobia to isté a zahrajú také divadlo a ani to nechceli urobiť, ani to nebolo z úprimného srdca, nebolo to z viery, ale chceli skopírovať v podstate Barnabášov príbeh a predali nejaký majetok, to všetci vedeli a povedali si, že povieme, že sme to predali za toľko ešte nám ostanú aj peniaze a ešte aj dosiahneme svoj cieľ. A práve preto na nich prišiel taký ťažký súd, pretože tá túžba po dominancii, ovládaní, dominovaní, oni to chceli dosiahnuť napríklad peniazmi a štedrým darom. Oni to nedali Bohu, ale oni to priniesli vyslovene k nohám apoštolov úplne zo zištných dôvodov toto správiny. Z jedného jediného cieľa, aby dostali sa niekde na nejakú pozíciu, ktorá by bola videná, kde tieto veci by fungovali a tak ďalej. A tento princíp ale v rôznych oblastiach vie byť prítomný, v rôznych oblastiach toto sa vie nachádzať a preto o tom je dôležité hovoriť, pretože zvíťaziť môže iba jeden a to je Baránok Boží. Amen. A je dôležité, priatelia, to si musíme uvedomiť, že my skutočne žijeme v takom svete a v takom období, kde každý je týmto pokúšaný nejakým spôsobom a v nejakej miere, ale je absolútne kľúčovo dôležité, aby sme chápali, že my si musíme vybrať, pretože voľba je na nás, lebo ak niekto si nevyberie a ostane pasívny, tak môžeš si byť istý, že v tebe bude dominovať šelma. A to môže mať úplne rôzne spôsoby. Niekto môže byť agresívny, niekto ale zase môže manipulovať smútkom. Proste tým, že on je zase taký útlocitný, taký jemný. Proste okolo neho tak sa musí chodiť ako po špičkách a musí sa zatajiť dých. A musíš sa tváriť, že ty si iba také letiace pierko okolo neho vlastne. A má takú prírodzenosť, v podstate sa jedná o to isté, len skrytou formou, zase chce presadiť to, kontrolovať, ovládať a dominovať, lebo možno nemá v sebe takú agresívnu formu, ktorou by toto dokázal, ale úplne iným spôsobom chce toto dokázať. A Božie kráľovstvo, priatelia, sa ale nedá budovať týmto spôsobom. Ani my nechceme, aby toto bolo prítomné medzi nami, ale hľadáme, všemožne hľadáme a dovolíme Bohu a je dôležité, aby si sa preto rozhodol, lebo to je úplne každodenná vec. To je situácia od situácie, že sa rozhodneš, že ty v sebe budeš rozvíjať prirodzenosť baránka. Amen. Povedz ja. Dovolujem Pánovi, aby vo mne rozvinul prirodzenosť baránka. Amen. A zrazu Božie slovo v rôznych oblastiach vie získať úplne iný zmysel, úplne iný obraz vie pre nás získať, keď nad týmito vecami rozmýšľaš a dovolíme tomu, aby Boh týmto spôsobom v nás pracoval. Aby sa rozvinula táto prírodzenosť. A viete, že Ježiš o tomto hovoril úplne jednoznačne, úplne otvoreným spôsobom o tomto Ježiš hovoril. Môžeme nájsť Božie slovo. Aleluja, aby sme niečo aj prečítali. Poprosím vás, nájdite Matúš 20, 25 až 28. Aleluja. Matúš 20, 25 až 28. A my skutočne používame túto autoritu, aj agresivitu, aj dominanciu voči diablovi, ale nie voči ľuďom. Náš boj nie je proti nepriateľom z tela a krvi. Amen. Náš boj je proti mocnostiam, proti kniežatstvám a tak ďalej. Zajtra o tom budeme hovoriť viacej. Matúš 20. kapitola. Poprosím vás. Halleluja. Matúš 20. 25 až 28. Tu je príbeh o Zebedeových synoch.
Viete, ako to bolo? Prišla ich matka a pýtaný od pána a hovorila, páne, prosím ťa, aby títo moji dvaja synovia sedeli jeden po tvojej pravici a druhý po tvojej ľavici. A učeníci samozrejme neniesli to dobre. A Ježíš vysvetlil, že to je pre tých, pre ktorých to je pripravené. A vtedy im Ježíš hovorí, zavolal si ich a poprosím vás, pozrite 25 až 28. A Ježíš privolajúci povedal im, viete, že kniežata národov panujú nad nimi, dobre si všimni, panujú nad nimi. To je svetská forma. Panujú nad nimi. Panujú nad nimi. A veľkí medzi nimi prevádzajú nad nimi moc. A nie tak bude medzi vami, ale kdokoľvek by chcel byť medzi vami veľkým, bude vašim služobníkom. A ktokoľvek by chcel byť medzi vami prvým, bude vašim otrokom, doslova je. Ako ani syn človeka neprišiel, aby mu slúžili, ale aby slúžil a aby dal svoj život ako výkupné za mnohých. Teda v cirkvi vôbec nejde o to, že kto som, ako ma ľudia vnímajú. Vôbec nejde o to, že kedy konečne už aj ja budem veľký, kedy aj mňa už si všimnú, kedy aj o mne už budú dobre rozprávať. Pozri, to sa nedá takýmto spôsobom získať. Nedá sa to ukradnúť. Nedá sa to tým, že človek bude mať širšie plecia, získať túto úroveň. Pretože musím vám povedať, že v Bohu je také uspokojenie, že už nič viacej nepotrebuješ. V Pánovi je také uspokojenie v jeho láske, v jeho prítomnosti, v jeho slove, v tom, že môžeme mať podiel na jeho moci, na službe a na rôznych iných veciach, že Boh nás vie používať v tej miere, ako Boh nás povolal a ako Boh nám otvoril dvere, každý jeden. V tom je také uspokojenie, že úplne sa v tom človek vie nájsť a nepotrebuje nič viacej, vie byť tak vnútorne naplnený a vnútorne šťastný, že k tomu sa ani nič nedá pridať, ani netreba pridať. A táto kontrola, toto panovanie, dominovanie, vidíte, že to je svetský systém. A Ježiš hovorí o cirkvi, že v cirkvi sa jedná o službu. Ale nie je o to, že ja, moja služba, môj dar, moje zjavenie, moje videnie, moja cirkev, moje toto, moje hento, moja pieseň, moje ja neviem čo. Vôbec o tieto veci nejde. V cirkvi vôbec o toto nejde. Tu ide o to, že komu Boh otvoril dvere, aby slúžil. A v akej oblasti nás Boh povolal, aby sme slúžili. Vôbec nejde o to, že čo ja chcem, napríklad, aby sa udialo. Ale ide o to, aby sme spoznali Boží plán, aby sme spoznali Božiu vôľu a aby sme do neho vstúpili. A samozrejme, že v rámci toho, ako, v akej oblasti nás Boh povolal, každý hľadá, aby bol úspešný, ale to miesto, ktoré Boh pre nás pripravil, to je veľmi dôležité, pretože keď toto niekto nájde a je v tom, tak vie byť absolútne uspokojený a požehnaný a šťastný a radostný a vie, že Boh je s ním. A o tohto nič viacej nevieš zistiť, nevieš získať viacej na tomto svete, ako to, že máš svedectvo, že v tom, čo robíš, je Boh s tebou. Amen. O tohto nič viacej nevieš získať. Od tohto väčšie uspokojenie neexistuje ako to svedectvo, že v tých veciach, ktoré robím, nie so mnou Boh. A samozrejme, podľa Božej vôle, podľa toho, ako dovoľujeme, aby Svätý Duch s nami konal, aj naše miesto sa môže zmeniť, vieme vyrásť niektoré veci, úplne do iných oblastí sa môžeme dostať. Máme veľa príkladov v Biblii, pozrite napríklad, ja neviem, ustanovenie diakonov, keď prebehlo. O niektorých sa už viacej nedozvieme. Ale čítame o Štefanovi. Štefan napríklad bol povolaný, aby sa stal martýrom. A vidíme potom ešte druhého človeka, ktorý bol úplne významný medzi nimi, ktorý úplne sa zmenil jeho zaradenie, a to bol Filip, ktorý sa stal evanjelistom. Ale ostatní ostali diakoni, a musím vám povedať, že podľa mňa boli šťastní tým, že ostali diakoni, pretože to neznamená, s niekým je taký Boží plán, s niekým je taký Boží plán, ale v rámci toho hľadaj, ako byť úspešný na Božiu slávu. Aby si bol tam, kde ťa Boh chce mať. A to vôbec neznamená, napríklad niekto povie, no dobre, ale ja by som chcel, ja neviem to, chcel by som hento, chcel by som tamto.
To je úplne jedno, čo by sme my chceli, pretože to je otázka, že či je to Boží plán alebo nie. A tým nechcem povedať, že naša vôľa nemá žiadnu úlohu, lebo Božie slovo hovorí, že ak si niekto žiada biskupstvo, žiada si výborné dielo, ale keď si ho žiada, to ešte neznamená, že ho aj dostane. Takisto horníme za duchovné dary, ale Boh vie, aké dary pre nás pripravil a tak ďalej, akými darmi Boh nás chce používať. Ale podstata je veľmi jednoduchá a síce, že je dôležité, aby sme ukrižovali šelmu, aby šelma stále bola ukrižovaná, aby stále sme niesli Ježišov kríž každý jeden deň a aby v našom živote, v tebe, vo mne, aby sa prejavoval baránok. Amen. Všade. V manželstve, vo vzťahoch medzi ľuďmi, a v každej oblasti. Aj cirkev môže mať prirodzenosť šelmy, alebo môže mať prirodzenosť baránka. Je to pravda. Je to pravda. A musím povedať, že hlavne starší kresťania, tí lepšie toto chápu, pretože vidím, že aj ľudia, ktorí prejavovali sa ako šelma, počase prídu na to, že dá sa ako šelma získať určitú mieru úspechu, ale prídeš na to, že narazíš určitý strop, cez ktorý sa nevieš dostať. Pretože tie najlepšie požehnania vieme získať iba vtedy, keď skutočne dovolíme, aby v nás bol rozvinutý baránok. Pretože napríklad pomazanie, Boh nikdy nepomaže našu telesnú prirodzenosť. To, že sa v nás prejavuje šelma, to je pomazanie telesnej prirodzenosti. Keď sa v tebe prejavuje šelma, to je pomazanie starého človeka. Antipomazanie. Ale keď máme prirodzenosť baránka, tak Boh nás pomazáva Svätým duchom a mocou, pretože pomazanie prichádza na baránka a prichádza na Krista v tebe a vo mne. Víťazstvo, úspech je v tom, keď vieme chodiť a vieme rozvinúť túto prirodzenosť baránka. Pozrime niekoľko veršov. Chcel by som prečítať niekoľko veršov. Zachariáš 4:6. Toto nám absolútne veľmi dobre vystihuje tú podstatu. Hovoríme už o tom, ako vybudovať túto prirodzenosť baránka v sebe, ako ju vybudovať. Halelúja. Zachariáš 4:6. Toto je veľmi dobré slovo. Zachariáš 4:6. Halenúja. A povedal a riekol im, toto je slovo Hospodinovo k Zorobábelovi hovoriac, nie silou ani mocou, ale mojim duchom, hovorí Hospodin zástupov. A hovorí o naplnení Božieho plánu a o naplnení Božej vôle. Nemáme čas celú kapitolu teraz čítať v kontexte. Ale hovorí o tom, ako sa naplní Boží plán a ako bude chodiť Zorobábel vo víťazstve. A hovorí, že nie je fyzickou silou, nie je tým, že niekto fyzickým spôsobom získa dominanciu, lebo sú ľudia, ktorí majú fyzickú obrovskú silu v sebe. Napríklad Gabo by bol apoštolom. A možno aj bude. Ten je asi najsilnejší tu medzi nami. Alebo napríklad, alebo hovorí, že nie silou ani mocou, pretože dá sa aj silou svojej osobnosti, silou psyché presadiť určité veci. Dajú sa tieto veci urobiť, pretože nie každý má v sebe takú silu, že vie odolávať, nie každý toto dokáže. Ale presne to hovorí Božie slovo a na tomto stojí svet. Pozrite, napríklad na tomto stojí politická scéna a tak ďalej. Všetky tieto veci, ľudia, ktorí sa na to dívajú, tak sú z toho zhnusení, lebo je to pred očami všetkých ľudí. V televízii nám to dajú pred ksicht a tam to vidíme. A dívaš sa na to a proste vieš, že vieš to mať pred očami. Ale musím vám povedať, že v každodennom živote veľmi veľa ľudí, ktorí majú nervy na týchto politikov, ako presadzujú proste silou svojej osobnosti určité veci, majú hrošiu kožu, v obyčajnom živote veľakrát my sa vieme správať takto isto. Pokiaľ dovolíme tomu, aby táto padlá prirodzenosť, aby sa v nás rozvinula. A práve preto je dôležité, aby my sme tieto veci chápali, aj Boh hovorí skrze proroka, že nie touto silou, ani nie mocou, tou dominanciou, pretláčaním, presadzením samého seba, ale Svätým duchom hovorí Pán Hospodin zástupov. A to je presne to, že baránok má jednu prirodzenosť a síce,
že vie sa pokoriť pred Bohom, vie čakať na Boha a vie čakať na ten čas, ktorý Boh pripravil. Má v sebe túto schopnosť a túto prirodzenosť. A to nehovorí teraz, že stále je treba čakať, pretože niekedy aj toto posolstvo môže mať aj takú zvrátenú formu, že leniví ľudia veľakrát samých seba ospravedlňujú tým, že ja čakám na Pána. Lebo sa mu nechce nič robiť, a keď sa mu nechce nič robiť pre Boha, tak samozrejme nechce byť za blbca, tak hovorí, ja nejdem nič robiť sám, ja čakám na Pána. Vie to mať aj takúto zvrátenú formu, samozrejme, lebo keď hovorím A, musím povedať aj B. Vie to mať aj takúto zvrátenú formu, ale je treba skutočne vedieť podriadiť sa pred Pána a je treba hľadať, aby Boh otvoril dvere. Pretože čo hovorí napríklad kniha Príslovia, hovorí, že dar pochádzajúci od Boha otvorí dvere ešte aj pred kráľov a pred kniežatá. Teda hľadaj dar od Boha, aby ti otvoril dvere. My niekedy chceme to robiť presne naopak, chceme my otvoriť dvere pre dar a toto sa niekedy stáva proste pre kresťanov, lebo ak verím, že mám dar, tak na silu sa ho snažím pretlačiť a toto isté robil napríklad apoštol Pavol, keď sa obrátil a viete, ako to skončilo, že apoštolovia ho vyslali z Jeruzaléma, vymysleli, že choď na misiu a poslali ho, nech ide slúžiť niekde inde, pretože jeho služba spôsobila veľmi veľa problémov, rozdelení, bojov a bol taký, ako aj Mojžiš, keď sa snažil, cítil, že je dar v jeho živote, ale snažil sa to tou prirodzenou silou o svojej osobnosti presadiť tento dar a skončilo to obrovským fiaskom, pretože zabil Egypťana. To je obraz týchto vecí, že aj dobré veci sa dajú týmto skaziť. Ale naproti tomu, keď niekto vie, že Boh mu dal dar, tak vieš čakať, kým rozpoznáš, a to nemusia všetci ľudia vidieť, ale vieš to rozpoznať vo svojom srdci, že zdvihla sa sláva sponad trúhly, sa zdvihla a Boh sa hýbe a budeš ho nasledovať, pretože dar, ktorý nám Boh dal, služba, ktorú nám Boh dal, pomazanie, ktoré nám Boh dal, to nám otvorí dvere. Nemusím sa ja robiť veľkým, nemusím sa ja pozdvihovať, ale dar a pomazanie, ktoré mi Boh dal, to mi otvorí dvere. Aj k ľuďom, aj na všetkých možných úrovniach. A teraz samozrejme, že to nevylučuje, že je treba robiť duchovný boj, pretože voči diablovi je treba uplatňovať túto dominanciu, prevahu a tak ďalej, ale zase duchovnými zbraňami, nie psychickou silou, ani proste pretláčaním seba samého, ale duchovnými zbraňami je treba toto robiť. Ale my hovoríme o tom medzi ľuďmi a medzi kresťanmi, ako toto funguje, pretože pre službu otvára dvere Boh. Amen. Povedz mne, otvára dvere Boh. Amen. A keď mám dar, dar mi otvára dvere. Amen. Týmto sa vieme stať úspešnými v službe, priatelia. A ja som presvedčený, preto o tom hovorím, pretože verím tomu, že aj teraz, počas tejto konferencie, Boh bude posilňovať dary a bude ich rozdávať v životoch kresťanov, aby dostali sme sa ďalej, aby mohli sme ísť ďalej, pretože my žijeme v čase žatvy. A chápte, toto obdobie žatvy prihotovil Boh tak, ako aj v Genesis to je napísané, že Boh povedal, že sejba a žatva budú pokračovať až do skonania sveta, teda v určitých cykloch Boh dáva žatvu a my vstupujeme do obdobia duchovnej žatvy. A viete, že v žatve už nie je čas na rôzne žabomyšie spory, na rôzne hádky, na rôzne boje, ale je dôležité, práve v žatve je dôležité, aby bola vyformovaná obrovská jednota, harmónia, aby všetko fungovalo ako dobre namazaný stroj, aby to zapadalo do seba ako švajčiarske hodinky, stroj vo švajčiarskych hodinkách, tak sa to kedysi hovorilo, všetko, aby dobre fungovalo, aby neboli tieto veci. Preto je treba o tom hovoriť, pretože my nemôžeme dovoliť, aby starý človek, aby padla adamovská prirodzenosť, skazila prebudenie a Božie hnutie. Amen. Ani tomu nedovolíme, ani tomu nesmieme dovoliť. Amen. Povedz, ja to nedovolím a idem proti tomu. Idem proti tomu aj vo svojom vlastnom živote.
v sebe samom a uplatňujem moc Ježišovho kríža. Amen. Poprosím vás, pozrime ďalšie slovo. Haleluja. Môžeme pozrieť 2. Korinským 3.3. Mám ešte dva ďalšie verše po tomto, ale už nebudem dlho hovoriť a budeme sa modliť. 2. Korinským 3.3. Haleluja. 2. Korinským 3.3. A je to veľmi dobré. A vidieť zjavne na vás, že ste listom Kristovým, nami prislúženým, napísaným nie černidlom, ale duchom živého Boha, nie na kamenných doskách, ale na doskách srdca mesitých. Amen. Božie slovo hovorí, že služba pochádzajúca od Boha robí presne toto. Že nie dominanciou, lebo dá sa aj týmto urobiť, ale to má väčšinou veľmi krátkodobý úžitok, veľmi krátkodobý výsledok, pretože dá sa ľudí prinútiť k niečomu. Napríklad k tomu, aby učinili pokánie, aj keď to nie je z Boha. Dá sa prinútiť k tomu, aby, ja neviem, dávali peniaze do zbierky, aj keď nie je to, ja neviem, z ich vlastného presvedčenia a z viery a nepriniesie to žiadne požehnanie. Dá sa ľudí prinútiť do rôznych vecí. Dá sa vytvoriť dokonca aj atmosféra, aj na to môže byť tlak, aby ľudia extrémnym spôsobom sa naplňali Svätým Duchom a ani je otázka, či to potom je ešte Svätý Duch, alebo je to náboženská hystéria. V hociakej oblasti toto sa dá zneužiť a v hociakej oblasti vie toto vzniknúť. Sme už veľmi veľa rokov kresťania, ale tu hovorí apoštol Pavol, o ich službe hovorí, že podstata služby bola v tom, aby v srdci, vo vnútri, v ľuďoch bolo napísané posolstvo a svedectvo Božieho kráľovstva a svedectvo o Kristovi, a to nie psychickou silou, ani dominanciou, ani manipuláciou, ani ničím iným, ale mocou živého Boha. A my presne toto hľadáme. Za to sa modlíme. Ja celé roky za toto sa modlím. Nehovorím, že som v tom nejaký expert, ale pochopil som to veľmi dávno. A modlím sa za to celé roky, aby Boh mi dal milosť, aby skutočne Svätý Duch vytváral tú zmenu v životoch ľudí, aby Svätý Duch vytváral tú zmenu v rôznych oblastiach, kde sa Boh chce pohnúť, aby to pochádzalo zo Svätého Ducha. Aby Boh to vypôsobil. Aby to nebolo, pretože aj na dobré veci, aj dobré veci sa dajú skaziť. Viete, že napríklad v príslovi je napísané, že jedna mucha skazí celú masť, umelecké dielo toho lekárnika, alebo podľa mňa je tam reč o rôznych parfémov a tak ďalej, že tú prácu, tú umelecké dielo a tú krásnu vôňu, jedna mucha, keď tam spadne, tá začne to celé kvasiť a hneď skazí celé to dielo. Teda aj dobré veci je možné pokaziť, keď tam padne niečo zlé, pokazené, pokrivené, zhnité, čo tam nepatrí. Aj dobré veci sa dajú pokaziť týmto spôsobom. Napríklad v histórii boli ľudia, na ktorých bolo obrovské uzdravujúce pomazanie a bolo až do konca ich života, ale oni skazili svoju službu práve preto, lebo nejednali s tou šelmou vo svojom vnútri, a proste tak padli do určitých presvedčení a do určitých vecí, že svojou dominanciou a psychickým vplyvom už potom nešli v Božej moci, v Svätom Duchu, ale už proste na silu určité veci tlačili a štelovali sa do nich a všetkých nútili, aby podľa toho jednali, ako oni si mysleli, že to je správne. A takto ale nemôže fungovať žiaden úrad v cirkvi. Ani presbytéri, ani pastori, ani evanjelisti, ani nikto nefunguje týmto spôsobom. Ani nemôže. A preto o tom hovoríme, pretože my chceme, aby Božie dielo sa rozbehlo a nechceme, aby sa zastavilo. Amen. Ani nedovolíme, aby sa zastavilo. Takže mocou živého Boha, Svätým Duchom, nech Boh vypôsobuje tú zmenu v životoch ľudí. Amen. Nech Boh vypôsobuje túto zmenu. Ďalšie miesto, toto je veľmi dôležitý verš, priatelia. Ešte dva miesta pozrieme. Filipským 2. kapitola 3-4. Veľmi dôležité miesta. Haleluja. Nerobte ničoho zo sváru ani z márnej chvály, ale v pokore majte jedni druhých za vyšších od seba, nehľadiac každý len na svoje, ale každý aj na to, čo je iných, lebo nech je také zmyšľanie vo vás, aké bolo aj v Kristovi Ježišovi. Amen. Hovorí, nerobte nič zo sváru ani z prázdnej chvály.
ale v pokore majte jedni druhých za vyšších od seba. A to je veľmi dobrý postoj, pretože keď sa trošku človek stiahne, tu je reč o tom, že treba trošku sa stiahnuť, ale nie ostať pasívny, tu vôbec o tom nie je reč, ale trošku stiahnuť, treba proste tú šelmu skrotiť, práve preto, aby si vedel rozpoznať, že tebou hýbe Boh, aby si išiel dopredu a aby tvoj život sa hýbal určitým smerom, aby toto sa dalo rozpoznať. A táto dominancia, ovládanie, musím vám povedať, priatelia, že bude mať rôzne rafinované formy, napríklad. A to je veľmi zaujímavé, čo vám teraz poviem, to aj x kázni by sme na to vedeli spraviť, jedna skrytá forma ovládania, dominovania a kontroly je, viete čo? Napríklad ustarosťovanie sa o čokoľvek. To nie je nič iné ako skrytý prejav toho, že niekto chce kontrolovať, dominovať a mať veci pod svojou kontrolou. A musím vám povedať, že toto takisto je prítomné v službe. Ja som sa to naučil ako pastor a každý slúžiaci človek mal by sa to naučiť, že jedna vec je, že starať sa, mať starosť a starať sa o veci, proste o to, aby fungovali a tak ďalej, ale druhá vec je ustarosťovať sa o niečo. A to je to, že svojou psychickou silou chcel by som nad tým mať kontrolu, lebo keď sa ja nebudem o to starať, nebudem sa o to starostiť, tak to nebude fungovať. A musím vám povedať, že veľmi veľa týmito postojmi sme zviazali Bohu ruky, aby on mohol konať. A v skutočnosti, v skrytosti sa nejedná o nič iné, ako o túto zvrátenú, skazenú, skrytú túžbu dominovať, kontrolovať a ovládať, teraz nehovoríme iných ľudí, ale aj situácie rôzne v našom živote, pritom dobre vieme, že toto starostenie sa nevyrieši nič. Trápenie sa kvôli niečomu. Ale toto nie je nič iné, ako skrytá forma a túžba dominovať a ovládať a kontrolovať. Presne toto je. Presne toto je. Takže my vieme poraziť šelmu. Amen. Povedz, ja viem poraziť šelmu. Viem v sebe posilniť prírodzenosť baránka. Amen. Napríklad, ako vieme vybudovať prírodzenosť baránka, poviem ti jeden veľmi jednoduchý fakt. Keď uctievaš Boha a naučíš sa uctievať Boha a si uctievač Boha, vždycky sa v tebe posilňuje prírodzenosť baránka, pretože Ježiš neprišiel na to, aby činil svoju vôľu, ale aby oslávil Otca. A keď ty uctievaš Boha, a toto je tvoj životný štýl, že uctievaš Boha a naučíš sa v uctievaní mať spoločenstvo s Bohom a očakávať na Pána, presne toto sa deje, presne to sa s tebou deje vtedy, že tvoj vnútorný človek a Kristova prirodzenosť sa v tebe posilňuje. A vytváraš obrovský priestor na to, aby Svätý Duch mohol s tebou jednať, pretože Svätý Duch prišiel zase osláviť Božieho Syna, Pána Ježiša Krista. A k našemu uctievaniu v duchu a v pravde sa pridáva Svätý Duch. Takže Svätý Duch prišiel osláviť Ježiša. Ježiš prišiel osláviť Otca. My uctievame baránka. A keď to robíme, prichádza na nás Svätý Duch a posilňuje sa v nás táto prirodzenosť. Keď žijeme pre Otca, milujeme Otca, slúžime Otcovi, presne toto sa deje, že sa v nás buduje táto prirodzenosť baránka, tá je v nás vybudovaná a v tom je obrovské skryté požehnanie. Posledný verš, Koloským, pozrite, haleluja, posledné verše, je ich niekoľko. 3. kapitola, od 1 do 14, prečítame. A ak ste vstali z mŕtvych s Kristom, hľadajte veci, ktoré sú hore, kde sedí Kristus po pravici Boha, a na to myslíte, čo je hore, a nie na to, čo je na zemi, lebo ste zomrení a váš život je skrytý spolu s Kristom v Bohu. A keď sa zjaví Kristus váš život, vtedy sa aj vy s ním zjavíte v sláve. Teraz dobre počúvaj. Teda mŕtvite svoje údy, ktoré sú na zemi, smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadosť a lakomstvo, ktoré je modlárstvo, pre ktoré veci prichádza hnev Boží na synov neposlušnosti. Tu je prvá vec, tu sú zemské údy. Tu je to, čo ľudí udržuje v padlej prirodzenosti, čo nás robí tým, že sme prízemní ľudia,
ľudia, ktorí nevedia žiť pre Pána a ich duch sa nevie povzniesť k Bohu, ale sú priviazaní k tej zemskej adamovskej prírodzenosti, hovorí, že to sú tieto údy, ktoré nás zväzujú s adamovskou prírodzenosťou. Smilstvo, nečistota, vášeň, zlá žiadosť a lakomstvo, ktoré je aj modlárstvo. Máme hneď prvú oblasť. Ale tieto údy vieme umrtviť. Ďaká Bohu. Urobili sme pokánie, žijeme pre Boha a tieto zemské údy vieme zarezať. Prečo? Aby sme boli nebeskými ľuďmi, pretože Ježíš pochádza z neba. Ježíš je nebeský. Baránok je Boží, není zemský. Bol na zemi, ale nebol zo zeme. Prírodzenosť baránka není zemská. To je nebeská prírodzenosť. Amen. A potom hovorí, ale teraz zložte aj vy to všetko, hnev, prchkosť, zlosť, rúhanie, mrzkomu zo svojich úst. Nelúhajte jeden druhému, keď ste vyzliekli starého človeka aj s jeho skutkami. Takže máme zemské údy, ktoré nás držia priviazaných k tomu, aby sme žili prízemný telesný život. To sú tie, ktoré sme predtým menovali. Potom tu máme charakteristiky starého človeka, starej prírodzenosti a to je všetko. Toto sa vie prejavovať ako šelma a hovorí so starým človekom, pozri, hnev, prchkosť, zlosť, rúhanie, mrzkomluva alebo nadávky, hnev a klamstvo hovorí, že toto sú znaky starej prírodzenosti. A všetky tieto vedia byť nástrojmi manipulácie, ovládania, kontroly, útisku. Všetky tieto, čo tu vidíš. Hnev, agresivita, prchkosť, výbušnosť. Proste sú ľudia, ktorí pri niektorých ľuďoch napríklad vedia, že ak nebude tancovať tak, ako treba, tak proste okamžite bude zlé. Bude výbuch, bude hnev, budú vyhrášky, bude toľko otázok, až kým mu z toho nebude zlé. Alebo môže byť aj iná forma. Napríklad, keď sa nezaspráva tak, ako chce muž, tak manželku hneď rozbolí hlava. A tak ďalej. Ale je to tu všetko. Prchkosť, zlosť, rúhanie, pretože veľakrát sú tam nadávky, mrzkomluva a tak ďalej, hej, že cez ústa toto sa všetko pretečie, prenesie, klamstvá a hovorí, že toto je starý človek a starého človeka treba vyzliecť. Starého človeka treba vyzliecť. Viete, kde sme ho vyzliekli? Vo vodnom krste. A treba uplatňovať moc smrti a vzkriesenia, ktorá je vo vodnom krste. Amen. Povedz, mene Ježíš. Ja som vyzliekol starého človeka vo vodnom krste a mene Ježíš. Držím ho v tejto smrti, pretože som zomrel spolu s Kristom a vstal som z mŕtvych. A moja prírodzenosť, nová prírodzenosť je z Boha. Amen. A túto v sebe budujeme, posilňujeme. A hovorí, teda, treba zemské údy odrezať, starého človeka treba vyzliecť a treba si obliecť nového. Odrezať zemské údy, vyzliecť starého človeka a obliecť si nového. A väčšina kresťanov, prvé dve veci, väčšina kresťanov, nehovorím, že všetci, ale väčšina kresťanov tie prvé dve veci urobili. Že odrezali sme zemské údy, vyzliekli sme starého človeka, ale musím vám povedať, že veľmi, veľmi, veľmi málo kresťanov aj oblieklo nového. A Božie slovo hovorí, že všetky tieto tri veci my máme ale urobiť. Odrezať zemské údy, vyzlieť starého človeka, ale nemôžeme ostať náhy. Viete, že Ježiš hovorí, že keď vyjde nečistý duch, ide na suché a pusté miesta a potom hľadá, ako by sa vrátil späť. A so starým človekom je to veľmi podobné. My sme vyzliekli starého človeka, ale keď ostaneš náhy, tak nedá sa byť proste na takom neutrálnom bode. Lebo buď to oblečieme nového človeka, alebo ak ostaneme nahý, tak starý človek zase sa vráti späť. Oblečie sa zase ten starý. A musím vám povedať, že toto je veľmi dobré, to, čo vám teraz poviem, že dá sa obliecť nového človeka, a to je novoročná výzva podľa mňa, že aby v tomto si sa rozhodol, že ideme v tomto chodiť na všetkých možných úrovniach.
A určite 100% v cirkvi v tomto ideme chodiť oblečení do nového stvorenia. Oblečení do nového stvorenia. Povedz, oblečení do nového stvorenia. Amen. A pozrime znaky oblečenia nového stvorenia, že ako obliekame nové stvorenie. Halelúja. Obliekli nového, vyzliekli starého človeka s jeho skutkami a obliekli nového, obnovujúceho sa cienom pravej známosti podľa obrazu toho, ktorý ho stvoril, kde už nie je ani Gréka, ani Žida, obriezky, ani neobriezky, Barbara, Skýtu a tak ďalej, sluhu slobodného, ale všetko o všetkom je Kristus. A tak si oblečte. Tak si oblečte. Nové stvorenie si treba obliecť. A treba to urobiť každý deň a hovorí 6 vecí, ktoré charakterizujú nové stvorenie, ktoré treba na seba obliecť. A dobre si to všimni. A tak si oblečte ako vyvolený Boží a svätý. My sme vyvolení Boží a svätý. Povedz, som vyvolený Boží a svätý. A obliekam nové stvorenie. Obliekam nového človeka. A hovorí 6 znakov. Halenúja. Srdečnú sústrasť milosrdnú. Zo srdca spolupatričnosť, súcit. Spolupatričnosť. Spolupatričnosť, ktorá vychádza zo srdca. Pretože my sme jeden ľud, jedno telo, máme jednu hlavu a sme napojení v jedného ducha. A musím vám povedať, že toto veľmi veľa kresťanov v sebe nemá, pretože my sme síce vyzliekli starého človeka, ale poviem vám, že ak obliekame nového človeka, tak prvá vec, o ktorej hovorí Božie slovo je, že musí byť prítomná spolupatričnosť, proste to vedomie a tá afinita, že my patríme k sebe. Nie sme tu na to, aby sme sa hrízli, hašterili a tak ďalej. Sme tu na to, aby sme stáli jedni za druhými. A keď hovorí o tom, že tí vládcovia sveta panujú, dominujú, kráľujú, ale hovorí, že kto chce byť medzi vami veľký, nech je služobníkom pre všetkých a kto chce byť prvý, nech sa stane otrokom všetkým. Tu je reč práve o tom postoji služby, pretože keď máme voči sebe afinitu, priatelia, tak presne toto robíme, keď máme tú spolupatričnosť, to vedomie spolupatričnosti, tak vám poviem, že budujeme v sebe tú mentalitu, aby sme vedeli vedľa seba stáť čo najbližšie. Mal som raz rozhovor s jednými kresťanmi, ktorí absolvovali nejaký špeciálny výcvik a hovorili, že v týchto špeciálnych komandách tam každý jeden musí sa 100% spoľahnúť na druhého, kto je vedľa neho. A každý musí chrániť chrbát tomu druhému. A musím vám povedať, že toto je veľmi v rozpore, pretože v cirkvi veľakrát sa to deje, že ešte kresťania svoju vlastnú cirkev a svojich vlastných bratov v cirkvi, s ktorými by mali mať spolupatričnosť a chrániť im chrbát, nemusia byť dokonalí, chápeš? Ani my nie sme dokonalí. Nemusia byť dokonalí. Tu vôbec o to nejde. Kresťania nemusia byť dokonalí. Povedz, kresťania nemusia byť dokonalí. Amen. A musím vám povedať, že veľakrát väčšie zlo, ako keď by niekto bol alkoholík alebo smilník, pretože voči tomu kresťania sú veľmi agresívni. Keď vidia, že niekto je v takýchto hriechoch, a ja nehovorím, že to je dobré, ale musím vám povedať, že ďaleko horšie je to, keď niekto svojím jazykom vraždí svojho brata alebo svoju sestru a tak ďalej. Toto je ďaleko horšie ako cudzoložstvo a smilstvo, pretože o smilstve vie každý, že to tak je. Ale veľakrát kresťania nevedia, na koho stranu sa postaviť. A keď príde útok, tak každý chce byť taký spravodlivý, že chce rozsúdiť, že v skutočnosti kto má pravdu. Či svet, alebo či ten kresťan má pravdu. A musím vám povedať, že toto je ale veľmi zvrátené. Napríklad my, keď sme sa zobrali s manželkou, keď bol konflikt s rodičmi, s jednými alebo s druhými, my sme sa dohodli, že pred nimi budeme stáť za sebou, pretože každý musí vedieť, že my sme jedno. A doma sme si mohli vyrozprávať, keď určité veci neboli dobré, ale navonok sme museli vystupovať tak, že každý musel vedieť, že medzi nás nikto nevrazí klín. Lebo manželstvo je o tomto.
Manželstvo je presne o tomto. Pretože nikto sa nemôže postaviť medzi teba a medzi tvoju manželku alebo tvojho manžela. A pretože samozrejme, že v rodičoch je táto dominantná sila, tiež chcú ovládať, dominovať, kontrolovať a tak ďalej. A my vždycky sme sa postavili jeden za druhého a potom sme si mohli povedať, že mám na to iný názor a tak ďalej, ale navonok vždycky sme vystupovali týmto spôsobom. A musím vám povedať, že cirkev musí fungovať rovnako. Pretože môžu existovať problémy a tie sa musia vyriešiť vo vnútri a musia sa riešiť. Biblia hovorí, ako sa majú riešiť tieto veci, ale v cirkvi musí byť absolútna spolupatričnosť. A ten, kto patrí do cirkvi, musí vedieť jednu vec, že títo ľudia stoja za mnou 100%. Títo ľudia stoja za mnou 100%. Amen. Povedz, amen, je to pravda. Amen, je to pravda. Týmto si obliekame nového človeka, priatelia. Je to úplne zvláštne, ale týmto si obliekame nového človeka. Presne týmto si obliekame nového človeka. A viete, že diabol toto veľmi zneužíva, pretože rôzne informácie, keď sú prinesené, či už sú pravdivé, alebo nie, tie vedia byť obrovsky atraktívne. Proste už len to, že niekto má informáciu, hociakú, už sa stáva zaujímavý pre svoje okolie, pre tých, ktorí ju nemajú. Je jedno, aká je to kravina, hovadina, proste, či si to vymyslel, alebo nie, toto nikto neskúma, ale každý je hladný, aby vypočul nejakú informáciu. A zvlášť, ak to ešte nikto od nikoho nepočul a proste má niečo navyše, tak ten je hviezda večera. A všetci ho milujú. Všetci démoni ho milujú. Presne toto ale hovorí, že týmto vieš obliec nového človeka, že si oblečieš spolupatričnosť. Povedz, obliekam spolupatričnosť. Amen. Ďalšia vec. Viete prečo? Ja zajtra budem hovoriť, čo diabol používa, pretože nechcem zase, aby sme mali negatívnu vieru, ale v Biblii to veľakrát vidíš, že keď Boh sa pohne, tak hneď ďalší krok je, že diabol vytiahne nejaký tromf. A ten trónf vedel vytiahnuť iba vďaka tomu, a v Biblii sa to dá nájsť 8 miest, takých mám pripravených, uvidím, koľko stihneme zajtra, iba vďaka tomu vedel nájsť, že vždycky našiel ľudí so slabým charakterom. To je jedno, či v Izraeli, alebo v cirkvi. Tých použil, aby zastavili a zničili Božie dielo. A ja preto o týchto veciach hovorím. Vidíte, že Biblia hovorí, že na prvom mieste je spolupatričnosť. Povedz, ja stojím za svojimi bratmi a sestrami. Amen. Aj sa k niekomu otoč a povedz, ja stojím za tebou. Vedľa, za tebou. Každému to povedz, nech to každý vie. Halleluja. Buď ako hlasná trúba, každému to povedz. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Takže spolupatričnosť, dobrotivosť, pokoru. Treba si obliec pokoru. K novému stvoreniu patrí pokora. K starému človeku patrí pýcha. Znovu to poviem. K starej prirodzenosti patrí pýcha. K novému človeku patrí pokora. Amen. Poddajnosť. A je to úplne fantastické, pretože Božie slovo hovorí, že pred pádom ide pýcha a povyšovanie sa a pred pozdvihnutím ide pokora. Amen. Kto sa ponižuje, ten bude povýšený. Poddajte sa pod mocnú ruku Božiu, aby vás povýšil svojim časom a tak ďalej. Ja tieto verše mám obrovský rád. Pretože mne pomáhajú, aby starého človeka som držal v hrobe. Lebo bude vzkriesený nový človek. Viete, že telo a krv nebude dediť kráľovstvo Božie. Telesná prirodzenosť nebude dediť Božie kráľovstvo. A prebudenie, toto by vedelo skaziť, toto by vedelo zničiť prebudenie. Takže pokora, krotkosť. To máš zase baránkovú prirodzenosť, krotkosť.
Krotký. Krotký. Nie výbušný, ale krotký. Nie proste utiskujúcich všetkých a všetko, ale krotký. Toto je prirodzenosť baránka. Ešte ide ďalej. Halelúja. Zhovievavosť. A toto je obrovsky dôležité slovo, že zhovievavosť. Lebo musím vám povedať, bratia a sestry, že aj vy musíte byť ku mne zhovievaví. Aj ja k vám, samozrejme. Aj navzájom medzi sebou musíme byť, zhovievaví. Prečo? Lebo ešte nie sme skriesení. Nie sme v oslávenom stave. Stále chodíme tu na zemi. A každý sa niekde dostal a musím vám povedať, že všetko musíme spraviť preto, aby sa dostal ďalej. Možno momentálne má ťažšie obdobie a tak ďalej. Ale musíme sa naučiť byť zhovievaví a o každom mať dobré videnie. O každom mať dobré videnie. Presne to tu hovorí, že týmto si obliekame nového človeka. Amen. Týmto si obliekame nového človeka. A posledná vec, ktorú hovorí, znášajúc jeden druhého, zhovievavosť a znášanlivosť. Ja vás musím zniesť. Ale aj vy mňa musíte zniesť. Musíme sa znášať navzájom. A to je dobré. Ja vám poviem, že toto je obrovsky dobré. Toto je obrovsky dobré. My sa znášame navzájom. Nie, že neznášame. My sa znášame. Neznášame iba diabla a hriech. Neznášame choroby, chudobu, kliatby. Ale navzájom sa znášame. Amen. Ešte niekomu povedz, ja ťa znesiem. Zo sveta. Halelúja. My sa znášame. Ďaká Bohu. V láske, trpezlivosti, zhovievavosti. Amen. Občas máš chuť niekomu... Ale zarežeš to, znesieš ho a si šťastný na konci. Amen. A musím vám povedať, že sú ľudia, ktorí sú obrovsky hádaví, napríklad viete prečo? Pretože je obrovsky presvedčený, že má pravdu. A musím vám povedať, že na čomu je taká pravda, keď stráti všetkých naokolo? Toto ja nechápem. Toto ja nechápem. Že na čo mi je taká pravda, ak by som všetkých stratil? Na čo mi je taká pravda? Aj je otázka, či to je pravda, ale ľudia sú ochotní bojovať úplne do posledného dýchu, pretože sú presvedčení, že v niečom majú pravdu. A musím vám povedať, že na čo im je taká pravda, keď všetkých stratia? Víď napríklad bývalý premiér. Proste toto bol on, bol presvedčený, že má pravdu, že má absolútnu pravdu a vidíte, už prichádza do bodu, že ani pes už po ňom neštekne. A on je veľmi dobrý príklad, pretože v médiách ho bolo veľmi veľa a tak ďalej. Na čo je to? Na čo je to? Teraz nehovoríme o pravde Božieho slova, hej? Teraz nehovoríme o pravde Božieho slova. Ale o tom, že niekto je presvedčený, že on má proste tak zarito presvedčený, že on má absolútnu pravdu v niečom, a rozbije všetko okolo seba proste, rozbije všetky vzťahy, všetko potopí a tak ďalej, iba preto, že je presvedčený, že má pravdu. Musím vám povedať, že taká pravda nemá žiadnu cenu. Amen. Taká pravda nemá žiadnu cenu. Keď ho to bude stať manželstvom, bude ho to stáť, ja neviem, hocičo, vzťahy, vypudí ho to z cirkvi a tak ďalej. Na čo mu je taká pravda? Na čo je komu takáto pravda? Pretože láska je aj tak mocnejšia. Posledné miesto, teraz zhovievavosť, znášajúc jeden druhého a odpúšťajúci, keby mal niekto na niekoho žalobu, ako aj Kristus odpustil vám, tak aj vy. Takže tu máme toto. Krotkosť, zhovievavosť, znášanlivosť a odpustenie. Odpustenie.
Tak toto ide za sebou. Začalo to spolupatričnosťou, pokračovalo dobrotivosťou a tak ďalej. Máme tu tieto veci, ako idú za sebou. A je to veľmi mocné. Teda vieme takto obliecť nového človeka a na nového človeka prichádzajú požehnania, duchovná autorita, pomazanie. Proste kto v tomto zvíťazí, vám poviem, je veľmi silný. A toto je charakter, toto nie je charizmatický dar, to není, že to na niekoho zostúpie, to je budovanie charakteru. To je to, že každodenne toto obliekam a každodenne v tomto chodím, aby som to vybudoval a posilnil. A priatelia, toto je obrovský, obrovský základ pre prebudenie a pre Božie dielo, pre úspech Božieho diela, pre úspech Božej práce. Amen.